Dobrý deň, vítam vás pri našom prvom podcaste. Som tu s našou absolventkou Jankou. Aký odbor ste študovali na našej škole? Študovala som odbor obchodná akadémia, ktorý tu fungoval asi 3 ročníky. A vlastne potom síce zanikol, ale ostal tu taký príbuzný odbor, ten odbor pracovníci marketingu. A vlastne myslím si, že zamerali sme sa vždycky v tomto odbore skôr tá ekonomika a účtovníctvo. Keby sa mali opäť rozhodnúť, vybrali by si našu školu? Určite áno, pretože tá škola bola aj najbližšie, čo sa týka dochádzania, takže nemala som nejaké problémy s dochádzaním. Potom už vo vyššom ročníku aj na vlastnom aute som chodila, takže to bolo úplne ideálne. A bolo to vlastne tu na okolí také rozhodovanie, že možno Žiar alebo Žarnovica, ale ten prístup pedagógov tu bol vždycky taký priateľský a vždy to bolo v takej priateľskej atmosfére, vždy sa dalo dohodnúť. Pokračovali ste v štúdiu po strednej škole? Áno, rozhodovala som sa vlastne medzi Bratislavou, Bystricou a Žilinou. Nakoniec som išla študovať na Žilinskú univerzitu v Žiline, kde som študovala odbor ekonomika a manažment podniku a vlastne dotiahla som to až do inžinierského štúdia, do ukončenia inžinierského štúdia. A kde teraz pracujete, na akej pozícii? Aktuálne pracujem na Banskobystrickom samosprávnom kraji pod regionálnymi centrami kariéry. A vlastne mám na starosti také prepájanie škôl a zamestnávateľov, kde sa snažíme zvýšiť uplatniteľnosť absolventov na trhu práce v regióne. Ako vnímate našu školu teraz s odstupom času? S odstupom času, vlastne to už 8 rokov, čo som vyšla zo školy, tak si myslím, že škola prebehla úžasnou transformáciou, čo už sa týka vybavenia technického alebo aj prerábky priestorov. A učitelia vlastne sa aj staronoví sú tu zachovali, a sú tu aj noví omladení kolektíve, takže si myslím, že to je úplne super tu a oplatí sa ísť študovať. Super, ďakujem. Ďakujem aj ja.